zprávu marketingu věnuje, vynosí marketingu pro knihovny. Snakysku myslíme, že to je důležitá věc a že zatím je ještě pořád je ještě co říci, protože věříme a myslíme si, že knihovny poskytují dnes skvělé služby a ne vždycky to umí sdělit a ne vždycky to umí prodat. Takže jeden z Apple projektů je právě zaměřený přesně na to, aby se knihovny uměly lépe prezentovat. A ten projekt bude prezentovat Lucie Miňková a Adéla Hryňáková. Dámy a pánové, dobrý den, děkuji za uvedení. Takže hodně na začátku, když jsme vymýšleli vlastně nějaký ideální název pro projekt Marketing do knihové, tak nás zapadla taková zkratka Marok. Jenže ono to není úplně jaká zkratka. Když si dávno žil Bill Prince ve Walesu, který se také z okolností jmenoval Marok. A tento princ se rozhodl, že začne bojovat proti bratrovražednému násilí, které se na něho dostalo. Jeho sourozenci na něho chtěli spáchat konflikt, chtěli ho zabít a proto se rozhodl uniknout. Postavil si tedy lodičku a plul přes moře. Plul tak dlouho, až narazil na pevninu a objevil tam Ameriku. Byl to právě on, který objevil poprvé tuto zemi. A tahle země byla velice bohatá a nabízela mnoho možností, takže on se rozhodl, že se vrátí pro svůj lid a že tam budou žít. A z tohoto příběhu vychází vlastně i náš příběh, protože my bychom rádi knihovníkům nabídli možnost, jak působit v marketingu, jak zde najít možnosti, které se vyskytá, inspirovat je, vzdělávat je. Abych tady jen tak o tom všem nemluvila, tak jsme to pro vás i natočili. To je tady konec. Není to vůbec konec naší prezentace, ale to jsem úplně na začátku. Ten konec vlastně vychází z toho, že tak se mohou cítit knihovny, které jsou bezradné, které mají pocit, že nedokážou nalákat své čtenáře, že jejich služby jsou špatně zpropagované, že nemají ten dobrý marketing. No a pak tady právě přichází náš projekt, který nabízí nový začátek. A ten to skutečně odkladí. Na tom začátku je nějaký sen, nějaká vize, nějaká myšlenka, představa, která vychází z nějaké potřeby. A v tomto případě je to právě potřeba změnit ten marketing současný těch knihoven. A více vám povím tady. Takže jak vidíte, smutnou knižnicu, co jsme zvolili jako symbol také té organizace, kde jako lidi chodí, ale jako nechodia tam až tak úplně na tých knihovníkov, možno to tiež až tak úplne nebaví. A nie je to chyba, akoby, nie je chyba v tom, že sa nesnažia tí knihovníci, oni koľkokrát veľmi chcú a chceli by nejako pomôcť tej knižnici nejakou propagáciou, ale
mě viděl úplně jako na to, ale mě poskytli dobré prostředky, ale si myslel, že to je teda teorie, alebo prostě všetci víme, jaké máme problémy teda jako knihovníci, že jednoducho dá zapomnět, že technologie nás prevalcovaly, že nevieme veľmi dobre, čo s nami bude ako po rozšírení e-kníh. V podstate ľudia využívajú Google namiesto toho, aby sa išli poradiť do knižnice a s tou čítanosťou ako koniec koncov tiež to nie je úplne slávne medzi mladými ľuďmi. No a o čo nám ide, aby sme to pomohli tomu, aby takéto niečo neexistovalo. Asi je to veľmi odvážny sen, asi sa na to úplne nepodarí, ale chceme tomu dopomôcť a chceme sa snažiť ako najlepšie budeme môcť proste poskytnúť knihovníkom jednoduché, praktické informácie na to, aby to mohli zmeniť a ktoré pritom ich budú baviť a ktoré nebudú im pripadať ako suchá teória. Aby to bola aj pre nich trošku zábava. Toto je náš tým Madok, ktorý by sa o to mal postarať. Teraz poprosím menovite. Sa môžete pozrieť na mená, ako je tam naša mentorka Eva Ginterová, je tam náš tým, keď budete potrebovať, alebo keby vás zaujal ten váš projekt, tak nemáte kontaktovať koľkoľvek z nás, tak tam už ani sú, ale vy vidíte nás, takže keby niečo, tak sa môžete na nás obrátiť po tom skončení. No a ako by sme to vlastne chceli dosiahnuť, tento ako úžasný sen, ktorý vôbec nie je čo vypíjal, snáď. No. V podstate hlavné ako gro nášho projektu bude vytvorený webu. Budeme sa sústrediť na to, že vytvoríme web, ktorý bude niečo ako blog. Bude to formou, nechceli by sme zahlasovať naozaj teóriou, budeme tam na teoretické základy vo forme videosiel, ale gro toho webu by mal tvoriť blogový formát, mali by tam byť videá, mali by tam byť fotky, blogové zápisky, chceme tam čo najviac toho praktického, okrem toho, že tam budú teoretické základy, do ktorých patrí napríklad ten marketingový eslár, vo výkyky forme, potom tam bude nejaká charta knihovníctva, to bude taký ten teoretický základ. Ale potom ten blogový základ, ktorý by mal byť teda podstatne zábavnejší, alebo, no, tak ten budú tvoriť práve videá, nejaké fotografie, multimédia a malo by to byť praktickou formou, nemalo by to byť, aby tí ľudia museli čítať hlavy textu, ale malo by tam byť konkrétne nápady, pozrite sa, ako to robia oni, ako by, čo by ste si mohli od nich vziať, čo si od nich určite neberte, to je úplne hrozné, ako proste praktickou, jednoduchou formou, aby nikto nemusel prečítať hlavy textu, aby ho to zaujalo, aby to bola zábava pre nich, pre nás a pre návštevníkov knižnice. A celý tento projekt bude na adrese marketing.knihovna.cz, myslím, že koncom mesiaca už by tam mala byť beta verzia koncom tohto mesiaca. No a okrem toho webu, občas by sme chceli spraviť nejaký ten seminár s nami, zavolať s nejakých odborníkov, myslím, že je veľmi dôležité pozývať tam odborníkov z praxe, budne z komerčnej sféry. Myslím si, že možno toho trošku knihovci boja, že nie, akoby prečo, že nám môžu veľmi pomôcť práve ľudia, čo to robia v komerčnej sfére a majú praktické skúsenosti akoby nie pre toho akademického rázu, ale nevyhýbam sa samozrejme ani akademikom. No a to je v podstate už záver našej prezentácie. Opäť vrátim sa k tej šedej smutnej knižnici. Chceli by sme, aby vyzerala takto nejako každá knižnica ideálne. A aby teda každý, či už ten knihovník, alebo ten užívateľ a my, a vlastne všetci, aby mohli povedať, že vyrobujú svoju knižnicu.